Takýmto hlasným potleskom privítali vo štvrtok 10. novembra žiaci základnej školy Fandliho v Pezinku olympijského medailistu atléta Mateja Tóta. Bola to naša veľká túžba a vlastne sme sa ešte dozvedeli, že jedni rodičia, ktorí sú na našej škole, je to ich dobrý priateľ, tak potom sme sa už len spojili, dali to dokopy a je pre nás takým vzorom, lebo aj na škole je veľká podpora aj gymnastiky, atletiky a týchto vecí, tak deti boli veľmi nadšené a veľmi sa na to tešili a sa tak pripravovali veľmi krásne. Po návrate z olympijských hier sú aj takéto diskusie a stretnutia s mladými ľuďmi u Mateja Tóta na dennom poriadku. Tak je to možno taká motivácia pre nich, vidieť ma naživo a ja sa s nimi rád podelím o tie svoje pocity, ktoré som prežíval, ale aj to, že som aj ja začínal ako oni, úplne obyčajné dieťa, žiadny obrovský talent, ale proste len som si išiel za svojím cieľom, takže to sa im snažím nejak tak vštepiť do mysle a nemusia to byť budúci olympijskí víťazi alebo skvelí športovci, ale myslím si, že aj taký právnik, úspešný lekár, všetci potrebujú mať tu v sebe tú cieľavedomosť a poctivú prácu. Ako prezradil olympionik, v detstve chcel byť najprv futbalistom. Začalo ho to ale ťahať na bežeckú antuku a pri behu už aj zostal. Na konte má stovky medailí a úspechov, ale najväčším a najvzácnejším je nepochybne zlatý kov z olympijských hier z Rio de Janeiro. Športovec si musí samozrejme veriť, keď ide na trať, nemôže ísť ustráchane, ale zase aj tá naša 50-ka, tá naša disciplína si vyžaduje určitú pokoru a tam zase netreba sekať nejakého frajera, ako to tak laicky poviem, ale treba ísť s určitou pokorou a skromnosťou, ale to zdravé sebavedomie je. Neviem, či aj u mňa bol taký nejaký ten pocit intuitívny, ale vedel som, že mám dobre otrénované, že mal som skúsenosti s tým, že keď som otrénoval toto v minulosti, tak to vždy stačilo na dobrý výsledok. No a tým pádom som išiel do toho viac menej s radosťou. Tešil som sa na ten štart a hovoril som si už, či to bude prvé, druhé, tretie, bude to skvelé a možno, že to ani nemusí byť medaila a budem mať z toho dobrý pocit. Takže nebol som nastavený len na víťazstvo, ale bol som nastavený, že dnes to pôjde, že to bude dobré. Po diskusii sa deti s Maťom Tótom fotili a trpezlivo im podpisoval plagáty a podpis karty. Pre mnohých bolo stretnutie so slovenským športovcom nezabudnuteľným zážitkom. Bolo to super. Podľa mňa to bol úžasný pocit sa s ním stretnúť. Bol celkom fajn, takže prvýkrát som videla nejakého olympionistu, takže bol dobrý. Tešil som sa na ňo. Pre mňa to bol super zážitok. Prvýkrát som videl nejakého olympijského, to sa nedá opísať proste. To bolo krásne. Ja som pozerala aj v telke a bol to super zážitok. Aký je človek takto, keď ste sa s ním stretli? Podľa mňa výborný, je veľmi milý. No, má dobré srdce, je milý. Hej, všetko na ňom je super, ja hovorím takto. V súčasnosti sa venuje Matej Tót hlavne takýmto aktivitám. Postupne rehabilituje zranenú nohu a pripravuje sa na novú atletickú sezónu.